ideš prvýkrát, Janko Bršok, veľmi špecifická trať, veľmi náročná, veľmi technická, veľmi šmiklavá. Tvoj výkon dobrý? No, z rána som sa trošku hľadal na trati, lebo ja osobne mám radšej trošku rýchlejšie trate, toto je pre mňa veľmi pomalé, veľmi technické, ale teraz zlepšili sme sa oproti ránu o 5 sekúnd, čiže 2x28 som išiel obidve jazdy, čiže za mňa dobre. Pre mňa krásny víkend, krásne počasie. Oproti včerajšiemu najrychlejšiemu času som sa dnes zlepšil ešte o 3 sekundy, čiže maximálna spokojnosť.